20 ľava, 5 kat, dobre? Jo. Pane, Jdeme, pobavme se. povozíme sa. 5, 4, 3, 2, 1, štart. 20, ľava 5 kat, za ňou 80. A pravá 3 drž. Pravá 3 drž, za ňou 100. Ľavá 3 drž, dlhá a hodne dlhá je. Za ňou 100. A ľavá 4 kat plus 70. A brzda pravá 5 na most 60. A pravá 3 drž ne, viaže ľavá 2 80. A horizont 60, ľavá 4 kat, viaže pravá 5 tyč, ľavá 5 tyč otvorí, ľavá 5 tyč otvorí, hneď pravá 4, viaže ľavá 2, hneď pravá 4 rýchla, hneď ľavá 3 tyč, viaže pravá 4, 60, ľavá 5 tyč, viaže pravá 4, zavrie 5, viaže pravá 5 kat a hneď ľavá 3 kat, viaže pravá 4, 50, pravá 2, 30, pozor, horizont, brzda pravá 4. A hneď ľavá 5 tyče, viaže pravá 3, zavrie 5, koniec tyč na most, 60, ľavá 4, koniec 5 kát, viaže pravá 4 tyč, hneď pozor, ľavá 5 tyč, 20, pravá 5 za plot, viaže ľavá 4, za ňou 100 očí, ľavá 5 tyč, 20, pravá 5 tyče, za ňou 200, ľavá 3 za stĺpom, hneď pravá 4 tyč, viaže ľavá 4 tyč, viaže pravá 4 tyč, 150 očí, ľavá 4 plus, skok cez, viaže ľavá 3, rýchla drž, 80, krásny, pravá 4, viaže pravá 4, dlhá tyče, otvorí, 60, ľavá 6 tyče, open, hneď pozor, odboč, ľavá 5, šoto, 100, a pravá 5 za balík, viaže ľavá 2 na horizont, viaže pravá 3 drž kát, 100 očí a pozor, prebrzdí pravú 2, retarder zľava úzky, a ľavá 2, 80 na horizont, za ním 80, stĺp ľavá 2, viaže pravá 3 plus tyč, viaže ľavá 2 kope, 80, ľavá 5 pod most, viaže pravá 4 plus a hneď ľavá 6 odboč šoto, ľavá 6, 50 cez horizont, viaže 50, pravá 2, 20, ľavá 6, za ňou 20. Zase trošku prodaný, ale... Nevadí. Pravá 2, viaže pravá 2 cez horizont, viaže ľavá 1, zavrie 3, 100. A pravá 6, odboč na hlavnú, pravá 6 na hlavnú, na horizont 200 a za horizontom hneď retarder zľava. Veľký dvojitý, vieš ktorý? Veľký dvojitý retarder zľava. Výborné. Za ním 100 a pravá 4 rýchla, za ňou 80 a pravá 3 drž, 70, ľavá 3 drž, 50 a pravá 4 drž s pozorom,
za ňou 200 a pravá 6, odboč za balík, pravá 6, odboč za balík, za ňou 100 a ľavá 5, odboč, tyče, ľavá 5, odboč, tyče, 50 a ľavá 2, 80, horizont, za ním 60, ľavá 1 cez horizont vľavo, 80 a pravá 4 vidíš, 60, pravá 4 plus, 80, ľavá 4 plus otvorí, za ňou 200 očí a skok sprava doľava, naskok sprava doľava, za ním 250. Krása. Prebrzdí pravú 3, hneď retarder zľava. Či jebe, toto bol krásny skok. Prebrzdí pravú 3, hneď retarder zľava. A 150, výborné brzdy. Čo sa s tebou stalo? 150, horizont, oči 150, ľavá 4 plus tyče. Ľavá 4 plus tyče, za ňou 100. Pravá 2, viaže. Pravá 3 plus, koniec tyč a hneď ľavá 4 tyč a 150 očí a pravá 2 cez, za ňou 100, ľavá 5, za ňou 20 a pravá 3 drž, 40, pravá 5, 50 a pravá 3, 50 a ľavá 6, odboč na hlavnú, ľavá 6, odboč na hlavnú, 50, ľavá 2 drž, 80 a ľavá 3, hneď pravá 5, odboč za balík, ľavá 3, hneď pravá 5, odboč za balík, 80 a ľavá 2, 100 očí a dole, všetko čisto musíš, pravá 5, ľavá 6, pravá 4. Nejakou jamu nedala tam vidět. Pravá 5, ľavá 6, pravá 4, všetko čisto. 250 a horizont, viaže horizont, je dvakrát horizont. Jo. A za ním viaže ľavá 2 cez horizont, drž, zavrie 3 tyče, za ňou 100 a ľavá 4 tyče, 80, pravá 2, za ňou 100 a pozor, prebrzdí pravú 3, hneď retarder zľava, pravá 3 prebrzdí, retarder zľava, za ním 80, wow, ľavá 5, odboč na most a hneď pravá 3, 20, pravá 3 zavrie 5, hneď ľavá 5 tyč stopa, 80 a pravá 5 odboč, viaže ľavá 5 za balík a 20, ľavá 3, 80 a pravá 3, 80 cez hlavnú skočí, za ňou 50 a pravá 2 otvorí, 20, brzda, ľavá 5 na most, viaže ľavá 5 stopa, za ňou 100. Krásna, krásna jazda. Pravá 5 odboč, za ňou 100, ľavá 3, 80 a pravá 3 drž, 50, pravá 3 drž, 50, pravá 2, 80, pravá 4 drž na dýť, 80, horizont viaže pravá 3 a horizont cieľ, za ním 100. Krásna! Krásna! Nádherná! Neviem čas, ale výborná. Výborná.